vertikála na Ostru. Veľká fatra s výhľadmi na krásivý, nádherné fatričky. A samozrejme, že som ňou a ja mám aj knížočka. A len takú vetičku. Keď to na tú laka príde, musí skrátka vyraziť do neznáma, aby duša bola šťastná. Tak nech každá duša je šťastná a vyráža za tým svojim dobrodružstvom.